Ahoj, zdraví vás Taxa od môjho prvého dielu, kde budeme testovať vozidlá z Lega. A budem ho natáčať s mojím kamarátom Axelom. Čus? Pustíme sa do stavania. Takže postavili sme si to takéto veľké blbosti. Buď hovorím. Z ktorých ideme teraz vytestovať a vycentrovať nejaké bláznovské veci pri testovaní tvrdosti. Prvý ide Axelov test. Dávaj, hač to. Hač to! Vyššie dole. Žiadný YouTube. Hač to. Hač to bude. Hač. Už ty skoro nič sa nestalo. Teraz máme ďalší test narážania. Rob to. Damn it. No. Daj mi čist vozidlo naraziť do Axelovho. Reset. S tým to fakt stalo veľa. Dobre, teraz ide Axel do môjho. Máme súťaž extrémne zlú pre Lego. Milovníkov Lega. Tak a teraz ju radšej ani nenatočím. Že pre dneškajšok to už bolo dosť veľa. Teraz sa ideme lúčiť, takže... A boli by sme radi, kebyže dostaneme aspoň 15 lajkov. Dobre, a do komentárov nám napíšte, či ste to doma vyskúšali.